Čaute priatelia môjho YouTube kanálu a variacich videí. Poďte si s nami spraviť čučoriedkovú čokoládu. Prajem vám príjemné sledovanie. Na jej prípravu potrebujeme čučoriedky a, koho by to napadlo, čokoládu. Čučoriedky si najskôr umieme. A takto si umieme naše čučoriedky. Treba si ich dôkladne umyť. Hádajte prečo? Lebo nie sú domáce, ale sú kúpené. Zase padla jedna čučoriedka. Jedna čučoriedka tam asi nechce byť. Dáme si to dosušiť, aby neboli mokré. Tak, alebo si ich takto obsušíme papierom, aby boli suché. Potom si ich uložíme na pečiaci papier. Do takejto misky si poukladáme čučoriedky. Takže preventívne si ich zatiaľ dáme takto. Akorát mali by sme použiť tie väčšie skôr, než tie menšie. Keď máme čučoriedky pekne poukladané, napustíme si do hrnca vodu a dáme si ju na sporák. Zapneme si plameň. Dáme si tam hrnec. A do toho hrnca si dáme čokoládu. Môžete použiť akúkoľvek čokoládu, mliečnú, čiernu, akúkoľvek. Nalámeme čokoládu, áno. Nemám vôbec odhad, že koľko budeme potrebovať. Tak to asi po menších kúskoch, že? Rozumiete, idem utočiť ruky, potom ich dá preč. Idem to dať sem, tak tam nerobí nič. Idem to dať sem, zase robí hentam. To nevymyslíte proste. Takže rozpustíme si. Mali sme čokoládu a poukladáme si ju. A necháme si párnym kúpelom roztopiť. Takže máme čokoládu pripravenú a ideme si ju naliať na čučoriedky. To je z takého pohľadu, aby si na to aj videl. Áno. Nalieva krásne. Vlastne poukladali sme si takto tie čučoriedky, lebo keby sme si ich chceli hen tak poukladať, nejde to, lebo jak môžete aj tušiť, utekajú nám, takže takto je to najlepšie, že dajte si ich na roh a takto ich proste dajte a takto to iba už polejte čokoládou. Viete, plný internet je všelijakých dubajských čokolád a neviem akých čokolád. A toto je také domáce, trošku zdravšie. No hej, pretože sú tam čučoriedky, čože je ovocie. Aj, toto mi to uteká. Super čučoriedka. Nechcela tam byť asi. Ešte vidíte, tuto to chcelo. A tie dubajské čokolády, akože sú dobré, ale sú strašne predražené. Je to strašne drahé, myslím si, že neoplatí sa to kúpať. Určite nie. Keď nájdete tú kal, neviem čo sa do toho dáva, tak urobte si to doma. Vidie vás to lacnejšie, väčšie a asi aj lepšie. Asi aj lepšie, ak sme vás aspoň trošku inšpirovali. Môžete to vyskúšať doma. To môžete vyskúšať doma, potom to dáme kam? Ty si? No, keď chceme to rýchlo, tak do mrazničky, keď to chceme tak v pohode, tak do ladničky, tak neviem, čo ešte spravíme. V podstate môžete použiť miesto čokolády aj lepidlo. To by nechutilo moc už dobre. Takže lepidlo asi nepoužívajte, neverte tomu, čo som teraz povedal. Ale môžete použiť akúkoľvek vlastne čokoládu. Ale ide to do mrazáku proste. A few inches later. Takže vyťahneme si našu čučoriedkovú čokoládu z ladničky a takto to vybereme, čokoládu, a keď ju nadvihneme a odlepíme, tak zo spodu vidíte čučoriedky a tuto máte čokoládu. To sa ani nemusí krájať. Netreba to ani krájať. Kramať, si istý? Dá sa to. Dobre. Ale asi by som to skladoval
teraz v chladničke. Ďakujeme za zhliadnutie a tešíme sa na vás pri ďalšom. Na budúce. Čaute. A nezabudnite like, odber zvonček. Na Bob Čo rozbaluje. Čau. Čaute.